Na farmu prichádza Azrin Frajer. Miš tam akovaný prišiel, pošielke. Strašne by som sa teraz hambila byť na jej mieste. A rozpúta poriadne vášne. Cítila som sa totálne na p***u a do toho ste hustili z každej jednej strany. Jak vieš povedať človeku, že je veľmi dobrý, keď robíš po hodinu. Taký dobrý chlapec, taký milý, taký úprimný. Nemôžeš mňa súdiť, že po dvoch týždňoch cítim niečo inak. Je mi ho strašne ľúto. Farma. Už teraz na Vojo a dnes o 21.55 na Markíze.